Pokus číslo 2. Menšie technické problémy a to všetko prejde. Držíš sa? Držím. A druhý pokus je úspešnejší v tomto prípade. Za nami, aby ste videli. No do piči. Tak takto to vyzerá pred nami. Máme zo pár divákov. Asi nie. Takto sme asi nejako zostali stáť. Takto sme zakutaní. A nuž. A tu sú ďalší. Niva Rider. Aha. Tu máme ďalšieho účastníka nášho zájazdu. Nepohneš Radku. Nahore. No, takto sme dopadli. No, tak ten hrb prebehol aj ten. My sme tu stáli. Ja som mal reduktív, len ja som zabudol len predok zapnúť. Si vyšiel, keď už máš predok. Aj vyjdeš, lebo skopeme tieto vykútané jamy. Tak na motore ideš von na dole. Ako? Nebojte, ja ešte Veď vládam. aj na brzách len. Chceš paličku? Držeme teraz. 4x4. To ani nepretočí. To ani nepretočí. Ty hľadná spojka, vypýtala teraz tá. Ešte túto cipu. Ale nezabrzdil, ináč skočím, vieš. Jeb, hrab. A ide. Už je, lebo mu brzdil len zadok. Ale mám za rýchlosti dolu, čo má. Tak išiel. Mal rýchlosť. Ja neviem, čo mal, ale mu to ani nepretočilo kolesa. Ideme si to nasnímať bližšie. Takáto jazda bola, jazda. A dopadli sme takto. Na čisto. Na jednej šrobe drží. To z podlahy si vytrhol? Z podlahy, jo. No ako jak si to hore? Tak to neviem. Potrebujem klát voláky, že by som si jebol do sedačku. Ty, to je nás